A tak my sa na to hneď vrhneme. A počkáme, keď sa to popripája ľudia, ja to zatiaľ stopnem a vrátim sa zatiaľ čus. No tak som späť a za 3 sekundy začíname a musel som zmeniť mapu, tak som tu naspäť, no tak, dobre ja. A hneď si idem postavať moju OP hradbu. Bum, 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 bum. Dúfam, že mi vyjde matroš. Robím to tak ako minulé. Tak no poď, dáš to. Dobre, sakra, zleja. Nice, je po ňom. Ďalší. Ďalší. Á, teraz nedal. Sakra, neviem, či nás trošku netlačia. Au. Hej, to sú hacky, to sú hacky. Tak, tlačte ich. Au. Ja aj staviení, ježiš. Fuck. Ale ja to seru. Do hajzlu. To bolo zájomné, ale keď sa na to tak dívam, tak to tu udržujem asi najviac ja. Sakra, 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 sakra. Aha. Ježišmar. No, 12 ich som dal. Ale celkom slušne. No a počkáme, keď nás to odpojí. Good game. Tak. A za chvíľku začneme. Asi niečo tu ponastavujem. Prečo mám tak nastavené to z modpacku? Prečo tam na 30, ktoré nepotrebujem. Small light, lebo mi to príde ako... Tak, fuj, to úplne škaredé. Tak toto je epic. Tak to úplne... Fuj. Ako nafetovaný si prídem. Z toho, že som zvyklý, tak to počkaj, som modrý, ja neviem. No tak som späť a omylom som štikol F9 a už začíname, lebo som sa chcel na niečo pozerať, ale omylom som to stlačil, ale nevadí.
Teraz som modrý, predtým som bol červený. Ja mám najradšej červených, aj na Bedwars, aj na Annihilationu. Čiže trojková vrstva, tak. Dement. Ty vole, toto je. Nemám rád kidov. Do you like kid too? Sakra. Tak to je. To je hradba. Au. Majde hradba. Neun. Sakra. Nice. To by mohlo byť. Mohli by sme ich dať. Tlačte ich. Tlačte tie hovada. Tlač. Nice. Ne. Sakra. Nice. Tlačíme ich. Nemáte čas nastavení, takže čo by som tu mohla postavať? Nič mi to nerobte, moje. Len si to zhrubším. Tak. Môžeme ísť aj vyššie. Sakra, som nechcel. Tak. Ďalší. Sakra, niekto ma trafil. Nie. Ale mňa nejako veľa nezabíjajú. Oh my god. A to bolo vzájomné, ale rýchlo sa hrnite dopredu. Tak. Ne, ja som zaskočil. Ale majú dobré hradby, my nemáme žiadne. Juj. Aha, tak v čom to je dobré? Ty vole, zase ma dali. Lak. Není máte čas nastavit. Takže tu musíme urobiť nejaké špecifické dement. Nejaké ultra hardcore hradby. By nás len tak nedali. Jaj. Nein! Sakra. Zase 13 hráčov. Rýchlo, poďme. Tak, sme zase v hre. Ja som krepný.
to nechce pozdraviť. Sa to tu nerobí. To je neslušné. Ubanujte. Aha. Nemám záujem. Ne. Like. DD. A ďalej čo? Minutka. Pop. Keď DD, tak musí byť aj pop. Bez toho to nepôjde. Sorry. D. Vypadni. Lobby. Lobby, nie lobby. Prepáčte, pomýlil som sa. Aha. Ej, amo. Na skivars. Posle obed oces. D. To bol nejaký Maďar vážený. Vážený aj nevážený. Radšej nevážený. Uďa! Skapeš, to predale skapem. Čo tu je nejaký posotokári? Tlačte ich. Tlačte ich. Tak, tlačte ich. Netlačíme ich. Som skapal. XD. Moje legendárne hradby. Keby to nelagovalo do prdele. Aha, souboj 0,58 či 57. Wow, to bol hodinový lak. Tak. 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 Konečne. Nemôžeme polaviť. Kuk. Kuk. Asi vyhráme, ja to cítim v kostiach. Aha, staviení. Teraz nejako nekýlim ich. No skilluj ho. Tak. Omg, to bol cheaterka. Lujke. VIPčka, ja som tu bol VIPčko. Bol. Toto bude, myslím, že aj posledná hra. Ježiš, to ma skoro trafilo. No poď, skilluj ich. Nice. Ja som ho nedal, ale je to nice. Tak. Moje builder skilly 4 ever. Omg. Ale toto je pekný súboj. Na to, že máme 3/4 mapy.
to bude rozumnejšie zase na túto hradobu. No, to je úplne... Neviem, či ich dám. Oh my god. Ty vole, zabijem ju. Tu ešte nás dajú, nie? Mám taký tým. Sa tu ani chodiť nedá. Kuk. Mária. Nice, konečne. Winner. No a toto bude koniec videa. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, a ak nie, tak dislike. A napíšte, prečo sa vám nepáčilo. A rozhodne, ak ma chcete naďalej sledovať, tak dajte odber. Ja sa s vami zatiaľ lúčim a čus.